Tóny známej pesničky od skupiny Elán boli aj tematicky súčasťou záverečnej konferencie, ktorá sa uskutočnila posledný aprílový deň v telocvični Spojenej školy v Holíči. Konferencia bola zameraná na zvýšenie povedomia verejnosti k ekológii a životnému prostrediu. Táto konferencia je výsledkom projektu, ktorý škola získala, Spojená škola v Holíči získala. Tento projekt je financovaný z norského finančného mechanizmu a samozrejme aj za podpory Slovenskej republiky. A toto je už, dá sa povedať, záverečná konferencia, čiže vlastne celý projekt je už takmer za nami. A dneska ten projekt budeme prezentovať a aby sme oboznámili aj našu mládež, čo je to environmentalistika a aký prínos to má. Na úvod konferencie sa slova ujal riaditeľ Spojenej školy Jaroslav Krajčovič a prítomným študentom a žiakom základnej školy Bernolákova porozprával o účinkoch a globálnom využívaní vody v súčasnosti. A ďalší pedagógovia zapojení do tohto projektu prostredníctvom prezentácie informovali o aktivitách spojených s ekológiou. Napríklad výmena asfaltových povrchov, revitalizácia areálu školy alebo stavanie hmyzích a edukačných domčekov. Študenti zbierali nielen teoretické poznatky na praktických ekologických cvičeniach, meetingoch a workshopoch s norskými partnermi, ale sa aj sami zúčastňovali náučných exkurzií či prezentovali svoje aktivity na rôznych verejných podujatiach. Mali sme jedna vec, že vzdelávacie listy, vzdelávacie pobyty pre deti, boli spravené prednášky, plus samozrejme sa urobili také názorné materiály pre ekologické vnímanie tých malých detí, aby to všetko do budúcna vnímali tak, aby sa trošku polepšili v tom ekologickom správaní. Ekológia a starostlivosť o životné prostredie sú dôležité a zásadné témy, ktoré sú čoraz viac súčasťou vzdelávacieho procesu na základných či stredných školách. Aj Spojená škola je pripravená zapojiť sa do ďalších environmentálnych projektov a naďalej šíriť osvetu medzi žiakmi a verejnosťou. Budeme sledovať podobné projekty a keby sa niečo vyskytlo, do čoho by sme chceli ísť, tak určite s tým zámerom by sme chceli pokračovať.